v prípade jej údajného napadnutia s kínmi minulý rok v Nitre. Teraz jej hrozí až 5-ročné väzenie. Podľa jej právneho zástupcu však štátne orgány porušili jej prezumpciu neviny a verejne obvinili nevinnú osobu. Študentku Hedvigu Malinovú mali minulý rok v auguste napadnúť v Nitre dvaja mladí muži. Mali ju zbiť, nadávať jej, napísať jej na blúzku protimaďarské heslo. Hedviga vtedy pred políciou, médiami i verejnosťou celú situáciu opisovala takto. Stojím vo vysokej tráve alebo v burine sama, že títo dvaja hladci sú oproti mne. Kričajú na mňa, potiahli ma za vlasy. Vtedy som asi dostala aj jednu facku, začal mi krvácať nos. No práve za takéto tvrdenia, ktoré sú podľa polície klamstvom, ju vyšetrovateľ dnes obvinil. Obvinil Hedvigu M. z trestného činu krivej výpovede a krivej prísahy. Je o jednoznačne zjavné porušenie prezumpcie neviny. Pokiaľ už pustili len takúto informáciu, mali povedať konkrétne protiprávne konanie. Dôvody obvinenia zatiaľ polícia komentuje stručne. Na základe vykonaného vyšetrovania. Snažili sme sa dnes kontaktovať i s Hedvigou Malinovou, no údajne nebola doma. Jej mama však z obvinenia nebola príliš prekvapená. Nechceli sme to, ale keď už príde, tak príde. Stále však svoje dcére verí. Všetko sa stalo tak, ako to Hedviga hovorí. Po doručení obvinenia budú mať Hedviga Malinová, respektíve jej právny zástupca 3 dni na to, aby podali sťažnosť. Potom bude mať už celú záležitosť v rukách prokurátor, ktorý v tejto veci rozhodne. Michal Hečko, televízia Markíza.